piatok. Treba rozdeliť expedíciu. Je to čoraz naliehavejšie. Cimrmanovci rebelujú, že vraj ich to ťahá na západ. Moju družinu ťahá pes Michail. Sibírsky exteriér. S Cimrmanom sme o tom pri fľaši diskutovali celú polárnu noc. Minul sa nám rum, už nie je o čom diskutovať. Cimrman tvrdí, že rozdeliť sa chcú všetci. A ja to tvrdím. Nuž sme sa nikoho ani nepýtali. Rozdelíme sa v nedeľu. Nech si už idú. Sobota. Dnes som to všetko povedal. Keď im to došlo, keď pochopili, že nemáme ani kvapku rumu, tak im to udrelo do hlav. Do večera sa všetci len tak tackali po ešte spoločnom tábore. Nedeľa. Je rozhodnuté, oslavovali sme. Ale keďže rumu fakt nebolo, opilosť sme predstierali. O polnoci sme slávnostne kriedou do snehu vyznačili deliacu čiaru. Konečne sami. Pondelok. Kontroloval som rozdelenú výstroj a výzbroj. Nám pripadol Michail a sánky. Im skúter. Sánky nám ale cez noc ukradli. My sme im za to za bieleho dňa potiahli bandasku z naftou. Utorok. Tak sme zostali ako siedmi trpaslíci. Arpád, Miriam, Jiří, Edward, Michail, Samo a Pribina. Pribina je najstarší a tak ho zo žartu voláme dvaciatník. Ja som Snehulienka. Ustanovil som 15 člennú radu z prostejších. 15 člennú pre istotu, keby niekto umrel. Sama som určil za pokladníka. Z prostejší je už len Arpád. Vlastne ja, ale ja som šéf. Arpád bude viesť politické školenie mužstva. Vyčlenil som mu 5 minút s. Má tranzistorák a chytá na ňom slobodnú východnú Európu. A nám ju potom bude dementovať. Edward je inteligent. Nemáme sánky, takže bez práce je aj pes Michail. Kým ho nezieme, bude byť na mesiac. Na Miriam sme mali pôvodne sledovať vplyv arktického podnebia na panenstvo, ale táto úloha stratila opodstatnenie ešte v prístave v Čiernej nad Tisou. No čo, bude nám robiť masérku. Streda. Niekto nás musí reprezentovať i navonok. Stan, ktorý sme zdedili, je malý. Niekto teda bude musieť spať vonku. Nikto nechcel a tak som slobodne určil Pribinu. Je najstarší, ak zamrzne, bude nám chýbať najmenej. Štvrtok. S Jiřím som sa dohodol na delení rozkazovania. Odteraz, ak mu niekedy nestihnem rozkázať, ja? Môže si sám. Ale ja to stihnem. Edward začína byť múdry. Množia sa aj také poznámky, aby sme sa pohli. Teraz, v takej zime. Cimrmanovcov už nevidno. Zasa piatok. Arpád sa mi sťažoval, že je Maďar. Pridal som mu k 5 minútovkám ešte jednu minútu. Posledné slovo môže mať po maďarsky. A ešte chcel, aby sme ho volali Ľudevít. Ale to nedovolím. Aký jazyk mu narástol, taký mu odrežem, ak by ho raz pretože nechal zažívať.
Zasa sobota. Samo mi prišiel povedať, že pokladnička je prázdna. Jeho hlava je prázdna. Myslel si na Júka, že keď mu dám robiť pokladníka, dostane aj peniaze, trt. Všetky som ich zahrabal do snehu. Skazili by mi manšaft. Aby všetci nemysleli iba na peniaze, zajtra si urobíme snehuliačikov a postavíme kolkáreň. A budeme sa hrať. Budeme kulkovať, ako hovorí arpa. Zasa nedeľa. Edwarda pohrízol medveď, tak som ho ošetril. Vraj ho trápi zimnica. No ale to bol ľadový medveď, tak neviem, čo chcem. Predpísal som mu B-komplex a dýchanie nosom. No, B-komplex ale nemáme, lebo lekárnička pripadla Cimrmanovcom a nos mu odpadol do snehu. Všetci šomru, aby som funkciu zdravotnej sestry odovzdal Miriam. No, na tu je však navalené už aj tak dosť. Najmä po nociach. Zasa pondelok. Zatiaľ sme sa našťastie nepohli. Na Miriam prišli jej dni. Všetci sme si vydýchli. Teda okrem Pribina. Je stále v napätí a listuje si v tabu. Inak nám zmizli 3 rozhlasové vlny a 20 balíčkov cukru. Tak budeme sladiť sem texom. Aj ostatné zásoby sa míňajú. Zaujímavé. Čím sú zásoby menšie, tým som väčší optimista. Zasa útorok. Zasa všetci šomru. Ale na každého viem ešte niečo z čias, keď boli iskry. Zásoby sa nám strašne rýchlo míňajú. Kradneme si medzi sebou všetko, čo sme si nakradli. Aj atrament nám už došiel. Píšem krvou. Samozrejme Arpádovo. Zasa streda. Edward ozelenil. Keď som mu to povedal, obvinil ma, že som rasista. Zasa štvrtok. Prituhlo. Teplomer sa nám zasekol Michailovi pod pazuchou. I Michail zamrzol. Pribina ešte žije, ale tabu mu kdesi odfúklo. Ak sa neoteplí, budeme sa musieť vrátiť späť do svetlých zajtrajškov. O Cimrmanovcoch už ani nechyrovať. Asi preto, že oni išli a my nie. Ale aj tak je nám dobre.